Čaute ľudia, tu je Metpro, vítam vás u môjho nového videa, v ktorom vám predstavím momentálne metu, ktorá je tak Eradicator. Je absolútne výborná, time to kill je neuveriteľne rýchly, oplatí sa na midrange, ale najmä na long range. Dáva veľmi veľký damage, odporúčam hrať najmä v rankedoch, ale je to taktiež dobré aj v Battle Royale a samozrejme aj v normálnom Resurgency. V predošlých záberoch ste mohli vidieť, ako to prebiehalo vo firing range. Tu máte na tak Eradicator build a keď mi neveríš, tak sa presvedč týmito klipmi.